Бог je pánom, vládcom a tvorcom. To myslím, že je jasné každému toto. A keďže nás stvoril na svoj obraz, my by sme mali tiež napodobniť tieto tri vlastnosti a akým spôsobom ich môžeme my naplniť. Byť pánom vlastných myšlienok, vládcom nad svojimi citmi a vzťahmi a tvorcom hodnot. A myslím, že je to, aj tu nás sa práve o to snažíme, aby sme neboli len takými nejakými parazitmi, ktorí sa na niečom živia, na práci druhých, ale my sami vytvárame nejaké tie hodnoty a snažíme sa ich vlastne cez tú našu prácu sprostredkovať tým našim známym alebo teda služiakom. A takto nejaká nadväzujúca myšlienka na toto by mohla byť, že keď kontaktujeme alebo vieme, že teda naši známi majú nejaké problémy možno, tak taká prvá vec asi je, že sa za nich snažíme modliť. A ja som sa práve zaujímal o to, že aká modlitba má význam, že či nejaká taká strelná modlitba, len také pomysleť na toho druhého, alebo teda odrapkanie niekoľkých modlitev za sebou a tak ďalej. No a bolo mi povedané, v podstate ani jedna, pretože najprv, prvé, čo si musíme vzbudiť, je túžba lásky. Túžba lásky k tomu druhému, ktorá áno, potom následne môže byť prejavená modlitbou, ale môže to byť aj to nejaká návšteva, nejaké to povzbudenie, telefonát, SMS-ka, mail. A takže toto by malo byť prvé. A ak je to samozrejme modlitba, mala by i predchádzať práve tá